Ďalšia časť Jeden deň ako práve začína. V tejto časti sa pozrieme na prácu ošetrovateľa, pripravíme mesko pre šelmy, prekonám strach červíkov a surikaty budú mať čo jesť, pozbierame hovienka po medveďoch, umieme okná leopardom. Nech sa páči, zvieracie Jeden deň ako práve začína. Ahojte. Ahoj. Ja som Mišo, teším ma, čauko. Ahoj, ja som Klaudia, vítaj v Malkia Parku. Toto je Pifo, náš hlavný ošetrovateľ. Ahoj, Pifo. A vy môžete ísť do práce, nebudeme sa zdržiavať, on ťa bude dnes mať celý deň na starosti. No hneď na úvod, tu máme také prvé krmenie, raňajky pre surikaty, nech sa páči. To sú raňajky, okrem... Ježe, raňajky. Bežnej krmnej dávky dostávajú. A nebudem tu musieť vyťahovať tie... No budeš musieť. A ja mám pred týmito tvormi, ale akože fakt, že strach. To ešte to najmenej, čo sa dnes čaká. Aha, díky. Tade to dlho. Fuja, ježiš, to je nechutné tie červíky. To je... My ideme normálne k tým surikatám, hej? No ty ideš. Aha, ja idem. Ježiš, tu sú mŕtve kuriatka. To oni pápajú asi, že? To je ešte pozostatky z večere. Aha, fakt to musím zobrať do ruky. No. Je ti jasné, že som v živote nedržal červíka v ruky? Je mi to jasné, prečo to robím? Babi, kde ste? Oni sa poskovovali všetky. A tu je jedna. No daj jedného červíka, nech vie, že... Ježiš, to je nechutné. Ježiš, krupy. Fuj. To je odporné. Prepaď za tú... Ja ma... Mňa za toho fakt bojí. Papaj. Normálne daj zahrzť, porozhazuj to tu, oni si to budú hľadať. Ty kokos. Zahrzť, ja takto mám hodiť len? No. Aha. Daj všade, no, celé to tu rozhač po výbehu. Aj tam? Daj všade, no, celé to... Ja som ich udrel, tých červíkov teraz. Pifo, teraz si mi... fakt si mi môj level o mnoho zvýšil, lebo ja som fakt mám akože pred červíkmi a pred týmto mám strach. A prvýkrát, ale naozaj, že prvýkrát v živote som držal hrst červíkov v ruke. No vidíš to tak. A nič mi to nespravilo. Práca ošetrovateľa obnáša trochu viac, než len obyčajná láska ku zvieratám. No nachádzame sa v rozrábke mesa, tu sa prichystáva meso pre všetky naše šelmy, čo je zhruba asi 200 kg denne. No dneska máme na jedálnom lístku sliepky, tie už sú predpripravené. Mm-hmm. A ona nemá, dúfam, vnútornosti? Niečo už bolo vybraté, niečo tam ešte je, však vnútornosti je na tomto najlepšie. No, dobre, tak. V kĺboch najlepšie, keď to bude... V kĺboch, no len som netrafil kĺb akurát. Silná. Toto papajú levy? Hej. A ešte nejaké zvieratá to papajú? No, všetky mesožravce. Uh-huh. Ale teda... Sorry. Som hlavná tá zložka, ktorú krmíme, je hovädzie meso. A vlastne, není to taký paradox, že vlastne zabili sme zviera, aby sme nakrmili ďalšie? Tak to v prírode chodí. Hej. No jasne. Je to úplne normálna vec. Proste v prírode by jedno muselo zomrieť, aby ďalšie sa nažralo. To je pravda. To je taký kolobeh, no. Je to kolobeh. My sme ho nezabili zbytočne, vieš. Ošetrovateľ potrebuje takéto odborné oko trošku posúdiť, jak je zviera v ten deň na tom, hej, aby si všímal nejaké zmeny zdravotného stavu a podobne. Musí byť trošku záhradníkom, tak trochu remeselne zručný, aby bol. A určite aj nejaké také komunikačné schopnosti s návštevníkmi, aby vedel podať nejaké informácie
aby vedel usmerniť návštevníka a podobne. Takže čaute, babi. Staré dámy. Staré dámy. Prepáčte, dámy, že som vás takto pozdravil. Hodíš dva kúsky toho, tej potravy donútra, ešte zakiaľ tam nejsú medvedi. Tak čo najďalej dozadu. Dobre. Teraz máme medvede vnútri a my môžeme ísť do výbehu. Hnedé darčeky. Tu to môžeš zobrať. Oni majú takéto hovienka? Aj také, podľa toho, čo žerú. Aj majú nejaké mená tieto dve baby? Hej, to je Trudy a Hildegard. Pochádzajú z nemeckého cirkusu. Dobre, ja myslím, že toto máme. Rozhodzovanie potravy robíme preto, aby sme zvieratá trošku zamestnali, pretože oni v prírode samozrejme tiež nedostanú krmivo na nejakej zlatej tácke alebo miske. Tiež musia vynaložiť určité úsilie a šikovnosť, aby to krmivo ponachádzali, tak takto sa im snažíme ten život u nás spríjemniť a priblížiť tomu životu v prírode. Toto je problém. Toto je problém. Toto vadí týmto zvieratkám, lebo majú pocit, že to je korisť, alebo niekto, kto ich chce uloviť. Pri surikatách s tým napríklad bol problém, že sa toho báli, pretože dravce ich lovia a má pocit, že to bol dravec. A teraz táto Majka si myslí, že to je tiež nejaký nepriateľ, ale pritom je to len náš zvukár. Pifo, si si istý, že tu je len jedna tá šelma, hej? Hej, som si istý. Že je zavretá? No, to uvidíme. Myslíš, že by nás rozsekala, ako by sa dostala? Vieš čo, asi vyskočila po niekom. Asi klasické umývanie, okej, okay, no. Vieš čo, stačí to umývať do takejto výšky zhruba, my to potom robíme raz za čas ako úplne povrch. Je to vypnuté, hej? Malo by byť, čak skús. Neviem, či chcem vyskúšať čup. No, je to vypnuté, to by ešte zoskratovalo. Znútra to robí ošetrovateľ vždy. A zvonku občas sa nájdú nejakí dobrovoľníci, ktorí prídu zvonku, môžu znútra, nemôže nikto. Teda môžete vy a dneska výnimočne. Alebo teda samozrejme ľudia, ktorí sú tu ako na deň ošetrovateľom, hej. Tá služba, ktorú ponúkame, tak aj oni takéto môžu zažiť. Aha, čiže vy aj ponúkate v rámci Malky a Parku takúto možnosť, že ľudia, ktorí majú nejaký vzťah ku zvieratkám, tak môžu prísť a vyskúšať si. Kľudne môžu aj za ľudia, ktorí so zvieratami v živote nerobili, aby si to vyskúšali, čo tá práca obnáša. Je to len jeden deň, hej, a buď zistia, akože fajn a prídu aj na budúce, alebo zistia, že to není ich šálka kávy. Výbeh sme pripravili, okna sú umyté, môžeme servírovať. Raňajky. Môžem jej to niekde tuto skovať na tú skalu napríklad? Môžeš, ona si to nájde, ona to bude cítiť. Takto. Koľko ešte? Výbeh safari je najväčší výbeh u nás v Malky a Parku. Zvieratá tam vypúšťame samozrejme, aby si užili trošku toho priestoru. Každý deň tam ide iná skupina zvierat. To zaujímavé je to pre nich aj z toho dôvodu, že tá skupina, ktorá tam bola predchádzajúci deň, tam zanechala nejaké pachové stopy. Tá skupina, ktorá dojde po nich, ich tam vlastne bude stopovať a hľadať. Čiže podobne ako v prírode, kde cez to teritorium tých zvierat prejdú aj iní jedinci a zvieratá musia toto nejakým spôsobom riešiť, tak aj toto oni robia potom v tom safari výbehu u nás. Máme za sebou ďalšiu časť jeden deň ako dnes ako ošetrovateľ. Vidíte, že práca ošetrovateľa nie je len o tom, ako nakrmiť takéto zvieratka, ale zároveň sa aj o nich správne postarať. Ale Mišo ma príjemne prekvapil. Samozrejme, časom by získal viacej skúsenosti, viacej šikovnosti, ale hlavné je, že veľmi chcel a určite by, keby na sebe pracoval, tak to môže ďaleko dotiahnuť. Vy nás nezabudnite lajkovať, zdieľať a komentovať. Čauko. No poď za mnou, poď.
Poď. O, nemýkaj ma, b***a. Ja ťa stiahnem aj teba, b***a. Pani, drží ma to? Drží. K***a, nedrží. Drží, poď. Idem! Čo ti, b***a? Počkej, čo to mám obývať? Hej, a obývať to bude. Počkej. Ja som sa pustil! Môže sa to zlomiť? Určite nie.